Ahojte, mám pre vás novinku. Ľuboško nám bude túto časť tlmočiť do posunkovej reči. Stríčko, nazdar! Pár dní som tu nebol, tak čo máš nové, hovor. Ako predseda vlády oficiálne oznamujem, že Slovensko veterné parky nepotrebuje. Aha, OK. Ty čo máš nové? Sága rodiny Šimečkovcov pokračuje. Ešte stále? Veď toto už vyzerá ako posadnuto s démonom. O ničom inom nerozprávaš už mesiace. Stríčko, čo ty na to? Napriek tejto absurdnej situácii, kedy treba Tibora Gašpara nevyhnutne chrániť, Trebalo by to minimálne prediskutovať s odborníkom. Napríklad s vyháňačom diabla. Ani ma nenechal dohovoriť. Míško, lebo ty nikdy nedohovoríš. Podľa mňa ty rozpráváš aj vtedy, keď mlčíš. Ale nedá sa to dokázať, lebo teba ešte nikto nikdy nevidel mlčať. Ale pravdu vidia občania. Veru. Ježiši Kali, aj ty si tu. A čo robíš v tieto dni, okrem stavbárčiny? Ja vyrábam zmrzlinu. Paráda. Keď chceš urobiť ľuďom radosť, daj im zmrzlinu. To je osvedčené. A do mojej zmrzlinárne chodia rakúski turisti. Tak to bude iste nejaká vzácná, kultúrna klientela. Dajte si to do vyhľadávača Google, dajte si to do ChatGPT, kde chcete. Hneď zajtra ráno si to tam zadám. Čaute.